No takže čus, vítam vás u mojho ďalšieho videa, no a v tomto videu budeme hrať Extreme Candy Wars. Extreme Candy War. AI, to znamená, že tu hrajú aj umelé inteligencie, ako napríklad kompiuterovia. Asi prvýkrát, či nie, už bol Uder Party, kde hrali umelé inteligencie. No tak, a čo ešte poviem zase na začiatok videa? Ani neviem, no. No tak, dajte like a odber dajte, lebo tento kanál je iba nový. Vytvoril som ho tak pred mesiacom, ani už neviem. No tak a pome na to. No, ale ja mám plán, že ja vždycky berem jedného svojho obľúbeného heroa a hneď ho uvidíte. Ja vám ho hneď ukážem. No, pome, dobre. No a tady toho má poprvé silné kúzla a po druhé silné proste. Vždycky na začiatok si kupujem toto, toto mi dá percenta mojho damage, to silné, toto. Toto je zase, že môžem si dať strašne vysoký movement speed. No. A toto je zase healing. No. Toto. Jo, ja si to dám preč, že... Aha, jaká pídi táto. No ja si to dám preto, lebo ak by som mohol s tým niekomu silno ublížiť a potom ho s týmto zraniť, aj s týmto a potom ho proste doraziť. No, už idú zombici. Ja idem z Boogie Kid. Spook. Flame Arrow Shooter. Candy Craving. A Tiny. Brúško. A Lucifer. No, ideme. Tohto. A ináč týchto padajú peniaze, takže ja ich potrebujem doraziť vlastnou ranou. Yes, už mi padlo 15. Teraz? Ne, ne, teraz som ich... O, ježiš, tohto paladina volám, že Omniknight, teda volám ho, že je otravník, lebo je strašne veľa zniesie, čiže strašne dlho ho mlátim, čiže proste strašne otravný. Ježiš, nie že mi toho čarodejníka kámoša zabijú. Keď ja sa ho snažím nejak tak zraniť a potom ho nejak zozadu prizabijem. Počkať, on ujde, ale on ujde. No tento je mekší a tiež zniesie. Do, kámo, toto je ťažké proti ním. Silný sú. No tento kebyže ma pristunuje a tento po mne zautočí, tak som prehral. No, skôr skápal, prehrať. Ježiš, ne, on ho healuje. Nie, on... Počkať. Aj, takto zabil niekoho zlého. Ježiš, ne, toto je práve ten stun. Ne. Dobre, je pod vežou. A teraz ho možno dám. Pomej, skáp! Yes! Mám svoj prvý heal. Yes! Dal som ho. A čo ak dám double kill, že dám aj tohto? Ježiš, len už tu vyskúním. Ne, ježiši, krípky ma vyblokovali. Ach, škoda, už by som bol dal double kill. No a teraz vám v podstate ukážem, čo je ten healing. Jednoducho toto. Proste ma to zdarma bude pomaličky healovať. Kde sú ešte zlí? Nikde není sú, čo všetci pokápali. Evil noob, ja hrám 1-0. Akože idem. Ježiš, tohto neznášam, on čaruje takého medvedia. Toho nemám rád, tohto heroa proti sebe. A ten medveď vie aj stunnu, tak jak ten paladin, ten otravník. Zase tu ide, zase! No, dva stunery, ty jak ma vystunujú, tak to bude prehra. A to bude veľmi rýchla prehra. Prečo oni tam stoja? Oni tam stoja? No, tak ja si môžem toto v poriadku. Ježiš. Ty kam si sa vybrala? Jedna lúčešnička. What the hell? Čo mal na sebe za šíp? Počkej, čo keby, že ho zmlátim?
kosti, tak nezmlátim. Ježiš, a potrebujem sa zbaviť tohto paladina otravného. Potrebujem sa ho zbaviť. To naložiť mu. No toto je tam medveď. Tak, teraz je úplne pod vežou, takže teraz by som ho aj mohol dať. Môj milý, musíš skapať. Musíš. Počkať, kto ho zabil? Ježiš, to tá väža. A medveď už skapal. Je, ale tá väža teraz aj rýchlo popraví krípky. No, teraz tohle stojí za 2000. No, to je silné, lebo budem dealovať armu. To je akoby dezolátor. Je to strašne silné. Plus 40 damage, čo je extrémne veľa. Dobre, dáme si blood boost. Čiže budem rýchlejšie vedieť udierať, čiže budem môcť zabiť akoho. No, nejde tam, ešte že tam nejde žiadny hero zlý, čo by ma mohol prizabiť. Ale... Ježiš, tudy sú dvaja. Tohto fakt nemám rád. On je strašne, strašne, strašne silný. To je strašne zlé, tento hero. Ten je strašne silný. To je zlé. No ale oboja sú pod vežou, takže toho by mohlo dopadnúť dobre. Keď skape jeden z nich. Mohol by. Keď začnem im robiť zle. Yes! Počkaj, obaja tam utekajú, to čo sú za... Počkaj. Nie, vyžrali mi ho. Počkaj, ja ho tam... Jej. Tak čo... Yes, mám ho. Yes, dal som ho. Už mám 2-0. Som tu taký killer, no. No, ale... Ježiši, ne, tudy treba pomôcť. Tento Dreadlord je tiež silný, ale najhorší je ten otravník. Jej, a oni sú tam ale dvaja. Nie, on mi vycúcal z toho mašny. Ne, to nemám rád. No, ale teraz oni sú tu proti mne dvaja, čiže oni by na mňa mohli spraviť také kombo, že ma až zabi. Že by ma až zabili. No kokos, tak teraz mám normálny stres. Ale ja znesiem viac jak on, tak nemám sa čo stresovať. Aj som dvakrát vyšší level. Holy light, ach bože. Penguin of healing, to tento. Ježiš, ne. Nie, strašne dlhý je ten stun, strašne dlhý. Ježiš. No, ušiel mi. Škoda, bol by som mal kill. Počkaj, čo kúpim prvé? Silný mana regen? Počkaj, prečo tu tak pokápali? Niekto pokápal. Aha, čus. Je tu zase iný paladin. A aj macik, čiže je dosť pravdepodobné, že príde tá lúčešnička. Ježiš Maria, ale nemám žiadnu manu, mám len 60, to takto ho ale nezabijem. Počkaj, ale s týmto by som mohol spraviť kombo, lebo on aj spomaluje, ale... Počkaj, teraz kebyže ho spomalí, tak to by bolo dobre. Len on ho nespomalí. Penguin of healing, však naň ho neplatí. Sice neviem prečo. Ježiši, ne, on má tiež ten mana burn. No kokos, tak teraz som ale nasratý. Vole, ja potrebujem rýchlo ten mana regen. Rýchlo, potrebujem zarábať, mám iba 1300 a potrebujem 2150. Yes. Dobre, ďalšie peniaze. Rýchlo, bless. Hej, asi blesk. No. Aha, čus. Čus o Omniknight. Tak to volá Omniknight, lebo zase v jednej mape sa tak volá. Už som si na to zvykol. Počkaj, ale teraz sme ale my pod jeho veškou, čiže teraz to není dobre.
Ježiš, on sa otočil, či počkať, čo to on robí? Ty neriskuj, neriskuj, Drakula. No kámo. Ten riadne riskuje, ale aj sa riadne zranil. Chápem. Yes. Peniaze. No, už mám 1500 peniazy. Je, ja som sa zľakol, že tu je nejaký z tých paladinov. Táto vlajka veľká, veľká. Je. Ježiši, ne, ja som to nevyhral. Aha. Tak teraz tu ten paladin ale je, čo sa mi zdalo. Toho musím dať. Prečo keď dám nejaký kill, tak mám 100 peňazí a to je veľmi dobré. Ježiš, tady sú traja či dvaja? Hej, dvaja, ja tam musím ísť. Počkaj, ale mám tu toho paladina na starosti, tak by som mu mohol dačo urobiť zle. Ježiš, on cucia. No to je bol dobrý nápad, môj milý. Som ťa teraz nahitoval. Ježiš, ja teraz môžem toto zničiť. Jo! Teraz všetci idú do ňoho, ešte aj ohník. Ježiši, ne! Čo to healuje? Ježiši! Na striedačku tu chodia tí hírovia, na striedačku. Možno potrebujem už ten mana regen, lebo som slabý jak čaj. Z časom aj oni začnú nakupovať silné itemy. Potom už nebudem mať na nich šancu. Oh, z 50 HP ten čarodejník ušiel. A tento zase zo 140. Ježišmarja, ja som bol AFK. Zase sa healujú. No a keď je podozrivo za vami napríklad teraz, tak vás chcel stunnúť. Ja už to mám naštudované. Aha, štyria títo oni čarodejníkovia. No tak teraz som si zarobil. To bola dobrá farmička. Počkať. Jo. Je. Yeah. Ježiš, jo, toto je silné, to je moja ultima. Ty vole, tak to kebyže na niekoho použijem, tak to skončí veľmi rýchlo. Sice oni si stále dajú toto, čím sa urýchlia, lebo ich to spomaluje. Ale je to fakt dobré. No, za chvíľu budem mať už mana regen. Dobre, na týchto si zase vyzarábame. Dobre. No, ale ťažko sa vyžiera proti tým krytkom. Yes! Už mi chýba iba takých 200 peňazí. To musím zarobiť. A kebyže vyžeram väžu, tak tiež vlastne... Toto, získam 100 peňazí. Aha, už sme tu traja, to tú väžku musíme zvládnuť. Yes! Zabil som ju aj ja a teda v podstate utiekli naši baby spiderovia. Hledáme si healing a ideme pre niekoho si tu. Ježiš, ja si idem zobrať toho paladi... Ježiš, oni sú tam traja, no tak teraz neviem, či ho dám. Kebyže mu dám toto a toto, to spolu stojí 270 many a ja mám 250. Znišujú nám už aj väžu. To je akože, čo je? Potrebujem, aby sa niekto prišiel, môj. No, už tam dávajú aj také výkričníky. Počkaj, ja teraz ho bude utekať. Uhorí! Nie! Počkaj, ďal. Ty, to sú lagy. Yes! Už mám 2300, idem si dám movement speed, teraz som, počkať, tak ne, škoda, počkať, no, tak nie, som to celé vyplýtoval, jak toto, no, ale aspoň budeme mať mana regen, toto, to je silné, to je mana regen, tak
teraz sa mi regeneruje mana, síce to som pri fontánke, ale obyčajne sa mi bude regenerovať takto, čo je dobre rýchlo. No tam nejdem, lebo tam je strašne silná väža. Počkaj, ale no, jeden skapal a teraz možno aj tento. Ej, počkaj, čo ten robí, však riskuje tam. No, teraz by som rád... Aha, tento hnusný, otravný. Počkaj, ja by som mu teraz mohol riadne naložiť, lebo mám veľa many. Ej, tak teraz dostal. Ježiši. Aha, tak ide nový, tak nič, ide nový. No a stále mám 200 many, to robí táto spektra, tá vec. Ježiš, ale mi cucia manu. No tak to uvidíš, kámo. To sa nedela takémuto killerovi. Ježiš, zase tieto lagy. Ej, to sú lagy. Dobre, už nie sú lagy. Počkaj, ja ho teraz dám. Ja ho dám. Yes! Oh. No. Ďalej, teraz už ich v podstate killujem v pohode, tak potrebujem vyšší damage, alebo attack damage, a to je toto. Toto síce pridáva 55, ale... A life regeneration 5 per second. A toto je lepšie, pretože to znižujem armor. Sice neregenerujem sa. No. Aha, tam, tudy hore, asi treba pomôcť, lebo tam sú traja. No, čo ak ich vysolím všetkých troch. No tak teraz som zvedavý. Počkať, ja si tohto zabijem, z neho padajú peníze. Vyzerá strašidelne aj silno, ale je slabý. Kúkajte, aká pohoda. Easy. To je easy. Ešte mu tu dáme, nech mu do zadku štípe táto ona. Kobra. No, za chvíľu skape, za chvíľu je dead. Koľko z neho? 250, dobrý kšef. No kámo, oni nám to tako preražajú. No kokos. Čo im to zničíme, krip. Ježiši, ne. Ježiši, on tie kripky aj healuje. No kámo. Ne, a... GG. Jo, ja im ujdem. Ne. Tak som skapal. No a teraz som na chvíľku zoslabený. No tak teraz som sa fakt nasral na týchto troch. Tak teďka jdu do nich. No jak dlho mi to vydrží? To je divné. Ah, už som v pohode. No tak teraz som na nich fakt nasratný. Bo som skápal, hram 4-1, čo je v pohode. Kámo, koľko ich tu je? Rex? Prvý mŕtvý. No a teraz pôjde asi druhý. Ty, on má damage taký silný tento. Ježiši. Počkať. Oh, tak druhý dead. Že by aj tohto, že by som dal. Ne, to riskujem. To moc riskujem. Dobre, dáme si penížky. Čkať ďalšie penížky a ďalšie penížky. Tady tu valia penížky. No. Teraz si dám asi toto. Sice ja to nevyužívam. Mohol by som to využiť. Ne, takto náš skapal. No jasné, zase pod touto veškou. Počkaj, v strede takto je. Jo, nám ide je Furion. Ale ja som dvakrát väčší level jak on. Toho... Tak už není som.
počkať, to on není na ovečku, to je dobré. Aha, on má... Počkať, ja ho teraz mu naložil. Počkaj teraz. Nie, ušiel, svinia. No, dobre, peniažky. Čkať. Zase tam idú oni dvaja. Čo to je? Zase tam sú. Jak je to možné? No tak teraz už ale vedia všetci, že som tu. Fight? No tak ale to si veľmi rýchlo ušla, lúčešniť. Ne, oni nám ona to má! No kámo, toto sme asi prehrali. Škoda. Alebo... Počkaj, ja ho možno prizabijem. Yes! Dead? A ešte tamhle. Yes! Už mám 8 kg, čože? No tak, ale teraz valím. Teraz jedol. A zase ďalší dvaja tu sú. Ja je to táhle drzania. Počkať. Double kill! Počkaj, tohle dinajnem, aby nemali prachy. Dobrá. Zase takto skapal, prečo? Ona je 5, ja som 8. Je, dobrý. Počkať. Jo, ja si idem kúpiť tenhle. Počkať. Jo, toto si idem kúpiť. To bude veľmi dobre. Jako se vidím. Tu je Furion. To by som mohol naložiť, ale teraz nemôžem, lebo idem si kúpiť. Limit 1 per hero. Ježiš, oni to všetko majú limity. No, tak teraz už má damage jak one. Dobre. Teraz by som mal v pláne, že túto dolnú lineu totálne prepušujem. A potom pôjdem do stredu. Takže... Teraz by som mohol riadnu naložiť. Ježiš, pome. Akáša. No, dobehnúť ho asi nedobehnem. No, už má znižený armor. Ty vole, tak teraz mu dávam riadne rány, ale... Ty kámo. Čo, ja ho zabijem. Yes! Mám ťa. Dobre, a teraz to v podstate pomer riadne prepušovať. Ja idem do toho, ja som odvážny. Dobre, zväčšíme sa, dáme si blood boost. Zase niekto skápal. A ideme. Blood boost. Teraz ich dávam na dva rány, ešte aj lapku si dáme. Kámo. Ježiš, on mi zdržuje pušovanie. Však ty skápeš rýchlo. Ty kokos, tak to som popravil jak svinia, ten sa valil len dolu jak toto, to čo bolo? Ty kokos. Počkaj, ale aj on má už taký damage, ou. Dobre, tady to. No, a teraz potrebujem túto kanonovú väžu zabiť. Tak, toto bude dobrý kšeft. Počkaj, ale zničiť to asi na prvý pokus hneď nedám. Počkaj, on čaruje ešte toto, to by mohlo tankovať. Yes! Tak predsa to dáme. Yes! A ešte túto väžu, ešte túto. Ježiš, len mňa tu dobre dokatovali, to sa musím healnúť. No. Teraz by som toto mohol vyžrať, počas toho, jak sa tento bije. Yes, ďalších 100 peníškov. No a čo teraz ale kúpim?
taký attack speed by to chcel, potom budem sekať jak toto. No, ale teraz už som fakt opravdu silný. Ježiš, oni nám pušujú mid. Ježiš, ale na toto. Custom barracks. Tak toto bude ale hardcore. A tu dačo také aj je. Ježiš, počkaj. Dobre, toto rýchlo zničiť. Máme lapku. A do toho. A ideme. Musíme to dať. Sme tu traja. Tak teraz sme tu fakt traja a musíme to pušnúť. Yes, do toho musíme to dať. Rýchlo. Kobra. Tady to. Zväčšíme aj kamoša. Rýchlo nakladať im treba. Čo najviac. Oni strašne veľa znesú. A sú strašne silní. My ich potrebujeme zabiť. Oni ináč nás totálne prepušujú. No, ale to dáme. Hrdinovia sú vždycky úspešní a silní. Dobre. A teraz už im budú chodiť v podstate strašne slabé krípky. Počkaj, nie že nám oni otvoria naši. Počkaj, tá Mordreda, tá musí skápať. Zabite ju, zabite ju? Ne. Počkaj, ja by som... Ale... Ne, oni ma zabijú. Do toho, rýchlo, preč. Dobre, healing. Dobra, a jdeme. Zase ich ďalej ideme mlátiť. Ej, znížený armor, všetko na sebe majú. No, toto musíme zvládnuť, to musíme dať. Do toho. Strašne majú veľký damage, akože... Ešte, on má ešte 1000 HP a to už má tak malú časť života. No kámo. Dobre, jeden za chvíľu skape. A ináč z týchto nepadajú peniaze, takže ich treba iba vyfajtiť. No, tudy to fakt nevyzerá dobre. Tam oni nám, tam oni nám zabijú asi našich týchto len skeletonov. Ej, dal také silné kúzlo. No a teraz sa mu valia hápka dolu, jak toto. No, asi by som tam mal ísť. Ježiš, ja nemám ten movement speed. Čo, pridáva mi toto aj movement speed? Instra... No. No, asi ma to skôr tak spomaluje. No, ty skapeš. Počkaj, utečie im. Ne. Ne, ho zabijú. Čo ten robí, však ho zabijú. Čože? Ej, tam máš ranu. Ježiši, ne, to čo mi dáva za veľké rany? Ne, ona ma zabije. Ne, ďalší. Ne, ty svinia. 12-2. Dobre hrám. No, ale toto som si chcel kúpiť. To je attack speed. A tu ešte ten movement speed? No, asi ne. No tak bežme, no. Zase ty tam ideš skapať, však on ich nafarmí, on ich na... Tento? To tá... Vola? No, ja tam radšej asi nejdem. Nezbeč. Zase po mne ide. Zase. Tak teraz ale ja teba zabijem. Svinia ušla. No, počkám si, jak otvoria tých skeletonov. A ja ich prosím. Ja ich proste vymlátim pomocou nikoho, oni aj stunujú. Deme, do toho všetci. Tak, sú tu skelíkovia, potrebujeme ich chrániť. Dobre, ešte tohto. Ej, posekali ho na kusy. Oh my god. No, zatiaľ to vyzerá dobre.
Kámo, ja uberám viac jak tí skeletonovia. Oh my. No, ale teďka nám to jede. Musíme ísť do toho. Akože nesmú zomrieť, lebo sú strašne silní a spavnú sa iba dvakrát. Čiže musím si ich vážiť a šetriť. Čiže všetko okolo nich vykúzliť, aj blesk, všetko. Tak, jdeme do toho. Ej, tak ty si prišiel na blbé miesto. Na blbé miesto bohužiaľ prišiel. No ale zatiaľ majú aj poriadne veľa životov. To nám zatiaľ ide ho chrániť. Ty kokos, tak to sme posekali. Ježiš, len táto väža. To musíme dať, rýchlo zväčšiť ich. Dať sem kobru. Musíme dať sem kobru. Jo, ešte toto im dať. Ej. Dobre. Teraz ešte sa zväčšíme. Zase sú tu tie krypy. Tak, a teraz rýchlo toto posekať a teraz to bude súboj ich dvoch. Tak, ale naši to musia vyhrať. Naši to musia dať tento fight. Toto je hektik. No, rýchlo do toho. Dúfam, že ani jeden z tých skeletonov nezomre. Tu už to je prepušované. Čiže teraz ja pušujem túto lineu a teraz v podstate z oboch strán po nich zautočíme, takže to už ich v podstate zbijeme. To už nemajú šancu. Dobre. Teraz ideme ďalej. Keď ja tohto zase dám blood boost. Dobre, a ideme toto zdemolovať. Jo, do toho. Ej, ten sekar, riadne rýchlo, aj tohto zväčšíme. Jo. Ej, tak to už skapal sem zdá. Počkať. Divine armor majú. Takže už viem, prečo toľko znesie. Ej. Tak to... Ježiš, oni nám drbú, ale bázu. No. Asi tam musím ísť, lebo drbú nám bázu. No kámo. Ty tam neriskuj proti osmičke. Počkaj, ja to... Aha, čus, a ty čo? Nič. Ja som to zle vyčasoval, ne? Aha, ty čo tu lavkuje? Ďalší červený. To kokos, taký killer tu som. Kámo. Ešte mu hodiť ohník. Počkaj, teraz ho tam... Jaj, ty skeletonovia to tam rozdrbu. Počkaj, teraz ho tam dačo vyblokuje. A teraz je tvoj konec. Ja musím dať. Kámo, my ich tu takto cez one killujeme. Ježiš, ale tá báza ma skoro zabila. Počkaj, tam sú. Ba. Ježiši, ne, ja skapem! Ja som skoro skapal. Už je to mal len 2000 zápec, co mi nezdá. Počkať. Teraz ma síce asi zabijú. Ježiš, slagy. Ježiš, ne, ona ide po mne. Počkaj, oni to ešte bránia, ale nevzdávajú sa. No ale,
Mali by sa ale naozaj vzdať. Čo ho tak healovalo? What the hell? Počkaj, ty skap, ten skapé. Tohto tu. Double kill. Počkaj, že by som dal aj triple kill. Triple kill. Teraz dáme klan. Ježiš. Skapeš, skapeš, skapeš. Jo. Pohoda. No, musím povedať, toto bola easy hra. Každých 6 sekúnd som na konci takoho zakiloval, no tak... Dobrá hra. No, a čo už? Dali sme to proti toľkým kompúterom, no tak a... Dajte ten odber, lebo tento kanál je iba nový. Like, ten musíte dať. Pretože mal som iba don't likey, teda dislikey na videách. No tak a uvidíme sa na budúce. A čus!